Ahojte, milí poľovníci, poľovníčky, aj tí, čo chcete strážiť svoje objekty. Vítam vás pri ďalšom sledovaní naučného videa. Nachádzame sa v Strelnici, u nás na predajni v Trenčíne. A dovolte mi, aby som vám predstavil našu vlajkovú loď Fotopasci. Je to Tetrao S688 s funkciou GPS lokátora. Poďme si ju rozobrať na drobné. Je to posielacia fotopasca, ktorá pracuje v 4G sieti, má 36 megapixelov, video s rozlíšením 2K, zorné pole 78 stupňov s čočkou Fisheye, napájanie na externý zdroj 12V a takisto má neviditeľný prísvit. Hlavným dôvodom, prečo tu máme dneska práve túto fotopascu, je predstavenie GPS lokátora. To znamená, že poviem to na takom príklade, keď vám niekto teraz ukradne fotopascu, ktorá nemá GPS lokátor, tak sa dá dohľadať, ale zdĺhavo, komplikovanie cez políciu, cez operátora, všetko vlastne na základe tohto e-mail čísla. Ale keď má GPS lokátor, ako táto fotopasca, ktorý funguje len keď je zaheslovaná, tak ju vlastne viete nájsť pomocou súradníc, ktoré vám táto fotopasca odosiela, a odosiela vám súradnice zemepisnej šírky a dĺžky. Keď vám niekto ukradne fotopascu a dá tam aj svoju SIM kartu, aj svoju SD kartu, ale je zaheslovaná na vaše heslo, to znamená, že do fotopasce sa nedostane, vloží tam tieto karty, tak bude odosielať stále vám snímky s GPS súradnicami. To znamená, že si ju viete pekne aj sami dohľadať. Po namontovaní antény a vložení 12 kusov batérií, takisto aj SD karty a SIM karty, ideme uviesť fotopascu do prevádzky. Po načítaní signálu sa presvedčíme o tom, či nám načítalo SD kartu a uvidíme aj, koľko snímkov sme spravili a koľko ich ešte spraviť môžeme. Poďme k základným nastaveniam. V hornom stĺpci máme ikonu kamery, kde si vieme nastaviť, či chceme, aby nám posielal fotku alebo video, veľkosť videa alebo sériu fotiek. V ďalšom rade máme spúšť, kde si vieme nastaviť citlivosť, interval spúšte, časozber, štart-stop systém. V ďalšom rade máme systémové nastavenia, kde si vieme nastaviť súradnice, hodiny, GPS súradnice alebo tzv. Camera tracker. A v ďalšom poslednom rade máme wireless. To znamená, že si tam vieme nastaviť odosielací mód, či chceme okamžitý, cez čo to chceme posielať, či cez MMS-ky alebo e-mail. Telefón tam zadávame e-mail a obrazovku, SMS nastavenia a tak ďalej. Poďme si ukázať, ako aktivujeme GPS modul. Prepneme sa do ikonky systému, kde si nastavíme GPS súradnica na zapnuté. A takisto si nastavíme heslo na zapnuté, potvrdíme tlačením OK, dáme si heslo, aké si zvolíte je na vás, s tlačením OK uložíme, fotopasca je zaheslovaná, takže keď chceme fotopascu zapnúť, tak už automaticky od nás pýta heslo, dáme si heslo, OK, zase načítava signál, tu vidíme, že nám spravilo zatiaľ jednu snímku. Počkáme, signál nám načítalo. Tak, a pre uvedenie do hunting režimu musíme byť na tejto základnej obrazovke. Podržíme ľavú šípku, potvrdíme OK. Fotopasca nám 20 krát blikne a bude aktivovaná. Takže prišla nám snímka na mobilný telefón, kde môžeme vidieť informácie, dátum, zemepisnú šírku, dĺžku, signál, batériu alebo teplotu okolia. Ako náhle my presunieme fotopascu, tak nám pošle ďalšiu fotku, kde už budú iné súradnice. Premiestnili sme fotopascu a vidíme, že nám prišla takisto aj s informáciami o zmene súradníc a dátum je ten istý, batérie je to isté, keďže je to natáčané v jeden deň. Ale môžeme vidieť, že teda už tá zemepisná šírka a dĺžka sú úplne iné.
Skopírovali sme si súradnice z informácií, ktoré nám prišli SMS-kou. Vložíme ich do Google Maps, alebo už je na vás, aké mapy máte. A vidíme, kde sa práve fotopasca nachádza. Ďakujeme, že ste toto video dopozerali až do konca. Budeme veľmi radi, ak nám nejaké dotazy zanecháte v komentároch, pretože to robíme hlavne pre vás, aby ste mali možno nejaké nové poznatky a aby ste vedeli svoje zariadenia alebo teda produkty naše využiť na 100%.